Zamysleli ste sa niekedy nad tým, kto a prečo vám vybral také meno, aké máte? Nech už tie dôvody boli rôzne, prekvapilo nás poznanie, že o svojich majiteľoch viac ako horoskopy prezrádzajú práve ich krstné mená. Tak napríklad nositelia skôr v minulosti veľmi obľúbeného mena majú vyrovnanú povahu, dokážu sa vo všetkom uplatniť, v láske sú nároční, ale úprimní a verní a dokážu si naplno užívať predovšetkým 19. marec. Ten totiž patrí Jozefom. My sme si povedali, že budeme zachraňovať značku Jozef. Ideme robiť party, aby ľudia si uvedomili, že je tu nejaký Jozef, také tradičné meno slovenské, a že budú to aj teraz v tomto období dávať meno Jozef. Kto sú a akí sú teda Jozefovia? Ich osobným číslom je 6, majú úžasnú schopnosť odriekania, sebaovládania a presadenia. Jozef, Jojo, Dodo či Dotko oslavujeme tých, ktorým v kalendári patrí 19. marec a význam ich mena v liturgii je Boh pridá, rozhojní. Ja si dokonca myslím takú zaujímavú vec, že horoskop nie je tak dôležitý ako meno. Že keď vám dávali rodičia vaše meno, tak do toho premietali nejakú svoju nádej a potom sa stáva, že tí Jozefovia, Jurajovia sú rovnakí, viete. Keď si tak spomínam všetkých tých Jozefov, ktorých som poznal, tak boli tak trošku rovnakí a boli vždycky dobrí. Aký darček vás dokáže na meniny potešiť? Najväčší darček pre mňa je zdravie, mojej rodiny a moje, pretože myslím si, že nie som už najmladší, tak sa musím šetriť. Ja som najradšej, keď mi nikto nič nedaruje, len dobrý úsmev, dobrú náladu. Aká pranostika sa spája s menom Jozef? Na svätého Jozefa pekná potecha. Nevždycky príde počasie jarné na prvý jarný deň na 21., ale niekedy už na toho 19., teda na Jozefa. Takže si myslím, že ten jarný deň nebol vždycky 21., ale veľa razy aj 19. Máte nejakého Jozefa v rodine? Jozefa nemáme v rodine, ale mám rada veľmi tento sviatok, lebo náš tretí synček sa narodil na Jozefa práve. Odozvu mala u všetkých pozvaných hostí, ktorí sa na nej zúčastnili? Tak minulý rok sa zúčastnilo takmer 350 ľudí a myslím si, že takmer všetci boli spokojní. Ako sme sa pred rokom bavili a na vašu otázku som zodpovedal, že určite si to o rok zopakujeme, tak dnes je 18. marec, zajtra Jozefa a vidíte, sme tu spolu znova. Po úspešnom prvom ročníku Jozefovskej veselice sa Jozefovia stretli opäť. Druhá jozefská párty svojimi lákadlami vtiahla do víru zábavy všetkých, nielen oslavencov. Veď jedla i vína, morských pochúťok či sladkých pokušení bolo nadostač a hostitelia si dali záležať aj čo sa týka programovej pestrosti. Sa hostia môžu tešiť na dekorovanie Night Jozefa, tak ako to bolo pred rokom. A čo je dnes novinka, budeme dekorovať aj Night Lady celej Jozefovskej párty.